Obec Dúbravy leží v malebnej kotline pod Poľanou na severozápad od Detvy a na juhovýchod od obce Očová. Tradícia hovorí, že praobyvateľom a pravdepodobne i zakladateľom Dúbrav bol akýsi služobník na Vígľašskom hrade, ktorého pre neznáme milostné pletky prepustili, ale pre svoje zásluhy dostal od svojho pána rozsiahle pozemky na území terajších Dúbrav. Toto bol najvzdialenejší kút Vígľašského pánstva, porastený dubmi, a podľa toho dostala aj obec názov Dúbravy. Prvýkrát sa spomína v roku 1626 a v roku 1826 už ako samostatná obec. Dominantou obce je rímskokatolícky kostol 7 Bolestnej Panny Márie, postavený v roku 1833. V roku 1999 prešiel rekonštrukciou. V Dúbravách nájdete okrem iného aj pekáreň a materskú školu. Táto vznikla v roku 1976 po zániku základnej školy. K obci patria aj miestne časti Želobudza, Hradná a po kopcoch roztrúsené iviny. V Želobudzi sa nachádza hospodársky dvor z roku 1908, prvý štátny majetok v republike. Významnejšou sakrálnou pamiatkou v časti Iviny je zvonička z 19. storočia.